V rámci roka Štefánika sa otvorenia novej expozície dočkalo aj Múzeum Milana Rastislava Štefánika, ktoré sídli v jeho rodnom dome v Košariskách. Nachádzame sa v expozícii Múzea Milana Rastislava Štefánika, v expozícii, ktorá bola vytvorená v roku Milana Rastislava Štefánika. Finančne podporil vytvorenie tejto expozície Úrad vlády Slovenskej republiky. Je to expozícia, ktorá prezentuje životnú cestu Milana Rastislava Štefánika od narodenia až po jeho tragickú smrť. Dokonca v novej expozícii je prezentovaný aj život po živote, čiže poukazuje tá expozícia na to, že meno Milan Rastislav Štefánik tu s nami žije aj 102 rokov po jeho smrti. Je to expozícia, ktorá nielenže dýcha novotou a novým výtvarným riešením, ale prináša návštevníkovi aj možnosť nahliadnúť do Štefánikovho parížského bytu. Prenáša sa, alebo objavuje sa atmosféra rodného domu, v ktorom Štefánik teda sa narodil, v ktorom vyrastal. Nachádzajú sa tu predmety, ktoré sú menej známe alebo neboli nikdy ešte prezentované v rámci expozície. Je veľmi bohatá aj na zbierkové predmety trojrozmerného charakteru, aj na plošné predmety. Nachádza sa tu viac ako 400 kusov zbierkových predmetov, ktoré nám približia Štefánika ako nadaného vedca, úžasného cestovateľa, človeka, ktorý mal nespočetné množstvo záľub, vynikajúceho vojaka, politika a diplomata, ale aj človeka, ktorý mal tú ľudskú tvár, ktorý rád sa pohyboval tej vyššej spoločnosti, má rád svoje rodisko, svojich blízkych, ale teda miloval aj Francúzsko. Teda človeka, ktorý je veľmi inšpiratívny a zaujímavý nielen svojim správaním, ale aj svojimi činmi a hlavne aj svojimi myšlienkami. A vlastne zaujímavé myšlienky, ktoré v tom čase vyslovil, sú aktuálne aj pre dnešok. Čo sa týka expozície, je rozmiestnená vo všetkých miestnostiach Štefánikovho rodného domu. Čiže návštevník má možnosť prejsť si šiestimi miestnosťami a chodbovou časťou, ktorá tvorí takú galériu. A expozícia je zakončená veľmi zaujímavou galériou Gogénových novotlačí. Múzeu je inštalovaných množstvo interaktívnych prvkov. V jednotlivých interaktívnych prvkoch bude možné si prezrieť napríklad Štefánikov denník z Ekvádoru, ktorý si bude môcť návštevník prelistovať. Ďalej bude môcť návštevník vidieť rozhovor medzi tromi osobnosťami, ako bol Milan Rastislav Štefánik, Tomáš Garrigue Masaryk a Eduard Beneš. Tento rozhovor bude zameraný vlastne na situáciu a na vznik Československej republiky, ale aj zahraničnej politiky, ktorá sa týkala tohto obdobia, a vlastne do tejto sa zapájali títo traja štátnici, aby bolo možné Československú republiku sformovať a vytvoriť. Jednou z mnohých Štefánikových záľub bolo cestovanie a zberateľstvo. Súčasne vieme teda, že Štefánik mal nespočetné množstvo záľub, a teda jednou z nich bolo aj zberateľstvo, ktoré je tu v plnej miere prezentované cez veľmi zaujímavé, ale aj veľmi vzácne zbierkové predmety etnografického charakteru. Sú to predmety, ktoré si nosil zo svojich ciest po svete. Je vidieť teda, že mal vzťah takýmto predmetom a v podstate bol takým akoby predchodcom nás, pracovníkov múzeí, pretože inklinoval to z ukrajinej etnografii a už v tom svojom malom parížskom byte si budoval také malé múzeum. A predmety, ktoré teda si nosil zo svojich ciest, mal uložené všetky vo svojom byte. Ten byt je nasimulovaný aj vlastne v expozícii múzea, takže návštevník bude mať možnosť vlastne prežiť taký ten pocit, ako by bol vo Štefánikovom parížskom byte, s tým jeho zariadením a so všetkými tými predmetmi, ktoré teda aj v tom byte on sám mal inštalované. A v podstate našim takým cieľom bolo trošička akoby simulovať ten jeho parížský byt podľa zachovaných fotografií. Ďalej bude možné vidieť nové exponáty, ktoré sú priamo umiestnené v miestnosti múzea, ktoré sa týkajú hlavne cestovateľských zážitkov Milana Rastislava Štefánika, ako sú oštepy, odevy z Polynézie, napríklad sú to lode, ktoré si Štefánik priniesol zo svojich ciest, a rôzne ďalšie iné suveníry. A čo dávajú do pozornosti ľudia, ktorí sú s múzejnými predmetmi v dennom kontakte?
Čo sa týka zbierkových predmetov, veľmi zaujímavé sú práve predmety cudzokrajnej etnografie, pretože Štefánik si ich vyberal nielen s takým nejakým citom a vkusom, akoby na doplnenie zbierok, ktoré nemal, ale budoval si doslova zbierky týchto predmetov, čiže nenadobúdal tieto predmety akoby kusovo, ale sú to celé série predmetov a vlastne aj tento jeho zámer, ktorý určite mal premyslený, je prezentovaný prostredníctvom týchto predmetov v expozícii, čiže máme tu aj jednotliviny týchto etnografických predmetov, ale máme tu aj série napríklad modely člnov, ktoré si priniesol súbor kolibríkov z Južnej Ameriky. Zároveň sú to aj predmety, ktoré získal ako dar od veľmi vplyvných ľudí, ako napríklad od čínskej cisárskej rodiny, odev čínsky. Čiže sú to predmety, ktoré aj sám nadobúdal, ale sú to aj predmety, ktoré získaval darom. Takže tých predmetov v expozícii je nespočetné množstvo, ktoré sú aj veľmi hodnotné, ale aj veľmi zaujímavé. A mňa napríklad fascinovalo to, že naozaj s takým rozumom a prehľadom tieto predmety vlastne zhromažďoval, ako by skutočne si chcel potom počasie vybudovať možno aj nejaké malé múzeum, ťažko povedať. Čo sa týka vlastne tej expozície, mňa hlavne zaujali kúzelnícke pomôcky, ktoré Štefánik používal. Boli to rôzne hracie karty, ďalej magické vajíčko, cylinder, ďalej to boli aj jeho osobné predmety, ako je jeho známy cestovateľský šach, ktorý vždy nosil v náprsnom vrecku. Potom je to jeho vrecková lekárnička, ktorú mal vždy k dispozícii, ak by ho náhodou bolel žalúdok, aby si túto bolesť mohol okamžite liekmi zahnať. Múzeum v rodnom dome Štefánika malo blízko k otvoreniu už v roku 1970. Nakoniec sa to podarilo až o 20 rokov neskôr. V rodnom dome Milana Rastislava Štefánika bolo múzeum poprvýkrát otvorené v roku 1990, aj keď úplne prvá myšlienka zriadiť týchto priestoroch rodného domu, múzeum, vlastne bola už v 70. rokoch, kedy bolo vlastne múzeum aj pripravené k otvoreniu, ale bohužiaľ vtedajšia doba to nedovolila, vlastne vláda zakázala otvoriť múzeum, takže sa to potom opätovne, ďalší pokus prišiel o 20 rokov a podarilo v roku 1990 otvoriť múzeum v Košariskách. S tým, že v roku 1990 tu bola vytvorená expozícia, ktorú navrhol vlastne historik, bývalý pracovník Historického múzea v Bratislave, pán Vladimír Zuberec. V roku 2005 prešla tá expozícia reinštaláciou, bola tu vytvorená v poradí druhá expozícia, ktorej autorom bol vlastne kolektív pracovníkov doktorka Králiková, doktor Kováč a doktor Púdelka. No a v podstate tá sa tak trošička inovovala v roku 2015 a vlastne v roku Milana Rastislava Štefánika, teda pri príležitosti jeho aj výročia úmrtia, ale aj 140. výročia narodenia, bolo rozhodnuté, že sa vytvorí vlastne s odstupom akoby takých tých 15 rokov nová expozícia v reinštalácii, teda tak, aby teda bola aj výtvarne poňatá inak, s tým, že tá myšlienka, teda, že to bude taká životopisná expozícia, ktorá nám toho Štefánika vlastne predstaví zo všetkých tých uhlov pohľadu, teda naozaj aj ako človeka, nie len teda ako odborníka na vedu, na politiku a teda šikovného, skúseného vojaka. No a vlastne expozícia je tu v takomto prevedení otvorená od 4. mája tohto roku, symbolicky je otvorená vlastne pri 102. výročí tragickej smrti generála Štefánika. Expozícia je možno iná oproti predchádzajúcim aj v tom, že obsahuje multimediálne prvky, ktoré sú veľmi citlivo zakomponované, aj výtvarne zakomponované v expozícii, čiže nenásilnou formou. Nachádza sa tu napríklad mapa Štefánikových ciest. Veľmi zaujímavá je napríklad nasimulovanie nočnej oblohy, ako ju Štefánik videl, keď robil pozorovania na južnej pologuli v roku 1912 a 13. V závere expozície sa vlastne návštevník so Štefánikom akoby lúčil pohľadom na ten jeho život, takým prierezom jeho života, ktorý je veľmi krásne spracovaný v dokumente fotograficko-filmovom, ktorý vlastne rozpráva cez Štefánikove myšlienky a citáty, vlastne aký Štefánik bol a o čo mu vlastne počas jeho života išlo. Nie každý vie, že Štefánik bol aj výborným fotografom. Práve malá galéria, ktorá je vytvorená v expozícii múzea, potvrdzuje, že fotografie dokumentujú nielen ten Štefánikov pobyt vo svete, nielen danú kultúru toho národa, ktorý zachytil na fotografiách, ale boli to aj panoramatické krásne fotografie, ktoré robil s citom
a v podstate možno aj vďaka tým fotografiám sa potom v čase vracal naspäť na miesta, ktoré navštívil, čiže bol aj technicky veľmi zdatný. Ale napríklad je tu prezentovaný Štefánik aj ako taký malý vynálezca a zlepšovateľ, je tu prezentovaný ako šachista, máme možnosť ho tu spoznať ako kúzelníka, samozrejme veľkého cestovateľa, no a potom teda v tých rovinách, ktorých ho už poznáme, teda po tej pracovnej činnosti ako vynikajúceho vojaka, ktorý vlastne v priebehu 3 rokov sa dostal z hodnosti desiatníka do hodnosti brigádneho generála. Samozrejme ako človeka, ktorému záležalo vlastne na vytvorení nového štátu v Európe, ktorému záležalo na tom, aby Češi a Slováci boli slobodným národom a v podstate, ktorý miloval aj svoju vlast, pretože na cestu domov po prvej svetovej vojne sa veľmi tešil. Štefánik dokázal mnohých očariť aj svojimi kúzelníckymi schopnosťami. Už málo kto vie, ako sa k ním dopracoval. Štefánik prišiel do Paríža s veľkým nadšením a túžbou sa zamestnať ako astronóm, ale v tom čase, keď on hľadal prácu v Paríži, bola veľká rivalita vo vedeckých kruhoch, čiže jeho odporúčanie síce bolo predložené profesorovi Flammarionovi, priniesol si so sebou teda aj diplom z vysokej školy, ale bohužiaľ pre neho prácu nemali. Takže Štefánik bol odporúčený na profesora Žila Jansena, ktorý bol v tom časom riaditeľom Medonskej hviezdárne neďaleko Paríža. Ale pán profesor bol v tom období zrovna odcestovaný na pol roka z Francúzska, takže Štefánik musel pol roka na neho čakať na prácu. Bolo to pre neho veľmi ťažké obdobie, pretože do Paríža si so sebou priniesol len malý obnos peňazí, v podstate nikoho tam nepoznal. Ale v tom období Štefánikovi pomohli českí umelci, ktorí tam študovali, poskytli mu zázemie, pomohli mu spoznať Paríž a v podstate začal sa venovať veľmi také zaujímavé záľube, vďaka ktorej aj potom získal rýchlejšie kontakty na vplyvných ľudí a bol to iluzionizmus. Čiže zaplatil si iluzionistický kurz, kde ho naučili niekoľko desiatok veľmi zaujímavých, ale náročných kúzelnických trikov. A vlastne ako kúzelník bavil tú vyššiu spoločnosť v tých francúzskych salónoch a zároveň s týmito ľuďmi nadväzoval kontakty a zoznamoval sa. V podstate po príchode profesora Jansena naspäť do Paríža ho samozrejme pán profesor prijal a potom ho zamestnal ako svojho asistenta v Medonskej hviezdárni nedaleko Paríža a teda je známe, že v tom období Štefánik veľmi veľa vplyvných ľudí spoznal. No sa hovorí aj o vzťahu Štefánika so ženami. Čo sa týka Štefánika, on bol výnimočný aj v tom, že mal veľký úspech aj u žien, pretože ich vedel očariť svojím správaním, vedel im dvoriť, ale bol aj veľmi inteligentný a vtipný a zábavný. Takže bol zaujímavým typom muža, ktorý teda naozaj bol ženami obletovaný a je pravda teda, že napríklad majiteľka veľmi známeho parížskeho salónu, kde sa stretávala tá najvyššia spoločnosť francúzska, v podstate bola jeho priateľkou a dá sa povedať, že vlastne aj vďaka nej sa dostal po vplyvných ľudí vo Francúzsku, pretože boli veľmi dobrými priateľmi a vedel, že majiteľka salónu pozná vplyvných ľudí a ak Štefánik potreboval sa s niekým zoznámiť, tak vždy ju oslovil a teda vlastne ona tým, že nevedela odolať jeho požiadavke, tak vždy sa snažila mu vlastne to, čo on chcel splniť, takže aj vďaka nej sa zoznámil s vplyvnými mužmi. Ono to údajne fungovalo tak, že Štefánik za madame Claire de Juvenel prišiel v čase, keď potreboval sa s niekým vplyvným zoznámiť a požiadal teda o pomoc. Tým, že madame Juvenel nie každého tiež poznala osobne, tak samozrejme mu to aj dala na vedomie, že teda toho bohužiaľ momentálne nepoznám, to bude problém. A Štefánik ako rodený diplomát a veľmi teda slušný človek šiel na ňu s takou taktikou, že Claire to nevadí, vy sa s ním zoznámite zajtra, mňa stačí pozajtra zoznámiť. Takže aj takýmto spôsobom vlastne získaval kontakty na veľmi vplyvných ľudí, či už z francúzskej politiky, diplomácie, alebo aj po novinárov, ktorí boli pre neho v tom období veľmi dôležití. Štefánikovou túžbou bolo, aby ho pochovali v rodnej domovine. Vieme, že miesto jeho posledného odpočinku je Bradlo, kde sa nachádza krásna majestátna mohyla, ktorú teda navrhol jeho priateľ, architekt Dušan Jurkovič. No a zaujímavosťou teda, čo sa týka tej mohyly, nie je len to, že ako vyzerá, čiže je to naozaj monument, ktorý nemá v Európe obdobu, ale je aj to, že tá mohyla ako taká je zaujímavá už takým tým svojím príbehom, ako vznikala.
teda nie len teda tým, že čo v tej mohyle sa nachádza, že sú tam vlastne uložené pozostatky generála Štefánika a dvoch talianských vojakov, že tam je konzervované jeho srdce a mozog, že sú tam uložené v origináloch pamätné a ďakovné listiny, že tam je uložený kríž z prvého hrobu a základný kameň, ktorý bol položený pri stavbe mohyly, ale aj to vlastne, ako prebiehala samotná stavba, že to bolo naozaj veľmi náročné v tom období nielen finančne zabezpečiť stavbu takéhoto obrovského diela, ale aj to, že doprava toho materiálu, celá tá organizácia tej práce bola náročná, ale Štefánik sa narodil asi v správnom kraji, pretože rodáci, ktorí v podstate tu žili v tomto kraji, ktorí boli hrdí na to, že žijú v kraji Štefánika, a teda v súčasnosti už v podstate medzi živými ani nie sú, ale boli to tí pamätníci, ktorí spomínali vlastne na to, ako boli hrdí na to, keď mohli ísť a vybrali ich ako pomocný personál, ako pomocných pracovníkov, ktorí pomáhali pri samotnej stavbe mohyly. Boli to chlapci, ktorí boli v podstate v tom čase tínedžeri boli. Boli to mladí chalani, ktorí mali do 20 rokov a proste nemali problém aj 5-6 krát sa ísť prihlásiť do tej skupiny stavebnej, aby ich zobrali bez nároku na honorár. Aj napriek tomu teda, že doprava vtedy bola veľmi biedna, takže častokrát išli aj 80 kilometrov pešo v noci ráno o druhej, aby stihli sa dostať do tej skupiny pracovnej, aby ich vybrali, aby teda mohli pomáhať pri stavbe tej mohyly, ktorá naozaj bola postavená za neuveriteľných 280 pracovných dní.